Jedného dňa som videl plakát, že audícia na Popanštenú Kotrbu. No a som odišiel tam sme sa aj spoznali, dostal som aj rolu, a tak všetko to začalo. V tomto danom momente ma poprosil pán Salčák, že za 30 rokov, jak je svoje ochotnícke divadlo Janka Čemana, ktoré on založil, že či mu nepomôžem plakať pre predstavenie. Bol spokojný, prišiel o 2 týždne, že dobre, či mu nespravím aj scenografiu. Toto je už dúfam 7. výstup, takže ja som prespokojný aj s predstavením, aj s herci, niektorí, ktorí boli na počiatku. Nebaž neviem akí, ale dnes sú výborní, takže verím do nich aj ďalej. Je krásne hrať na doskách, ktoré život znamenajú. V pivnici je taká zvláštna energia, taká krásna, že tie festivály sa tu tak krásne hrajú a je to tak. Pocit je proste úžasný, prirodzený a vždy je to príjemné.